Prajeme bôčik s fazulou na čiernom pive. Tu máme bôčik, takýto je s kožou. Fazulu, to si deň dopredu namočíš, alebo nemusíš deň, ale 2 hodiny aspoň. Kúsok papriky červenej, paradajku, ja dám aj čili, cesnak, cibula, červená paprika mletá, čierne korene, sol, čierne pivo tmavé, bravčovú masť a petržlenovú vňaťku. Krájame bôčik. Také väčšie kusy. Cibuli tiež úplne na väčšie, vôbec sa s tým nebrbľať. Sa tam rozvarí. Papriku. Máš trošku masti bravčovej. Hodíš tam mäso aj s cibulou rovno. Toto poopekáš do farby, aby cibula chytila už farbu, aj mäso. Nasolíš červenú papriku, čierne korenie, hodíš tam papriku červenú, túto sladkú, celé cesnaky, 2 strúčiky, čili, premiešaš, chvíľku ešte opražíš, hodíš tam rajčinu celú, zaleješ to čiernym pivom. Hodíš fazulu. Je dobré mať možno takýto liatinový hrniec. No a už len varíš. Sem tam skontroluješ. Sprav si k tomu napríklad pečené zemiaky, vňaťku hodíš a máš hotovo.